Oboje moji rodičia sú učitelia technických predmetov, matematiky, informatiky, fyziky. Čiže ja som už tak nejako prirodzene od malička inklinovala k technickým vedám. Mám rada ale aj umenie a preto som si vybrala zameranie na počítačovú grafiku a geometriu. A vlastne už počas štúdy na univerzite som vedela, že sa chcem venovať vede. Zuzana Kúkelová je vedle rekreační hráčky pokru zejména expertkou v oblasti počítačového vidění. Zkušenosti získala i jako postdoktorantka v Microsoft Research v Cambridge a v současné době působí na ČVUT v Praze na elektrotechnické fakultě. My se snažíme vyvíjet efektivní algoritmy, které riešia problémy, které vedou na systémy polynomiálních rovnic. A takéto polynomiálné rovnice se objevují v různých oblastiach. No a v počítačovom videní je to hlavne pri kalibráciách kamier, či pri výpočte poloh takýchto kamier. To je vlastne taký základný stavebný kameň množstva aplikácií. Na svém výskumu spolupracuje se svým partnerem. Společně se snaží najít efektivní způsoby, jak řešit složité matematické rovnice, které pomáhají robotům a počítačům lépe vidět. Je super, že môžeme pracovať na rovnakých projektoch, že sa môžeme rozprávať na rovnaké témy. Je že veľmi pekné, keď sa nám podarí niečo vyriešiť. Vtedy vlastne obaja prežívame tú radosť z toho, že sme sa posunuli, že vidíme nové výsledky. Ja keď vyvinem nový algoritmus, tak následne čakám, kedy ho partner použije v nejakej aplikácii, v experimentoch. No a keď dosiahneme dobré výsledky, tak máme vlastne obaja radosť. A ja navyše vidím, že sa tie moje algoritmy dajú použiť v praxi a že naozaj fungujú. Ale samozrejme sú obdobia, kedy máme deadliny, kedy je to ťažké hlavne s malým dieťaťom. Tým, že máme väčšinou každý deadline spoločný a pracujeme na článkoch spolu, a pričom veľakrát sú tieto deadliny nad ránom, tak musíme ten čas zladiť tak, aby sme na ňu neprenášali stres, ktorý máme. Má to pozitíva, ale má to samozrejme aj svoje negatíva. Výsledky Zuzanina výskumu nacházejí aplikace napríklad v autonomním řízení, v 3D rekonstrukcích nebo ve smíšené realite. Podľa mňa dôležité pre excelentnú vedu je tiež vedieť výsledky dobre odprezentovať. To myslím, že u nás, teda minimálne u mňa trochu chýba. Aby som dokázala ukázať svetu svoje výsledky a svoje algoritmy. Ja dúfam, že k excelentnej vede smerujem a naďalej budem smerovať. Určite by som chcela dosiahnuť, aby niekto mohol na moju prácu povedať, že je to naozaj excelentný výsledok.